Takže zdravím vás, ja som Magor1 a vítam vás u hry Mod Nation Race. Bude to recenzia. Prvýkrát idem hrať túto hru, takže hurá na to. Máme si kariér. Uvidíte, že prvýkrát. Dobre, to preskočíme. Iha. Dobre, preskočil. Mod Nation Racing Champions. Táto hra je zaujímavá. Je to niečo ako Mario Kart. Neviem, k čomu to pripísať. Je to dosť dobrá hra. Tak, asi tým pravým hore sa pridáva. OK, takže už ideme hrať. Takže pridávam. Áno, airbot tam sa dáva. Máme niečo. X-kom sa skáče. Keď podržíme, driftujeme. OK. Y dávame nitro. Iha! Kockou vypúšťame tieto vecičky. Zoberme dačo. Nejakú raketku. Si necháme na inokedy. Zatiaľ sa mi táto hra páči. Nitro. Mega drift. Nemá šancu na nás. Teraz. Som ho chcel odkúriť. Máme zase niečo. Počkáme si na to. Ide naša otáčka drifterská. Takže, drift. Že vraj rúškom si zapíname shield. Vyšli sme. Dosť dobrá je zatiaľ tá hra. Pôjdeme nejaké 3 racy. Tu je ten koniec, vyskúšam to. Raketa. Vyhrali sme. Videli ste, čo on mal? On mal lietadlo. Zaujímavé. Máme nové veci. Dobre. Zatiaľ sa mi tá hra páči. Video chcem dať aspoň 10 minút. Uvidíme. Zatiaľ chválim, že je to zábavná hra. Keď si všimnete. Ďalej. Zase to. Chcem to preskočiť. No takže páči sa mi táto hra. Mne osobne zatiaľ. Zatiaľ to je fakt, že pekná hra. Aj tá grafika akože je dobrá. Takže je to pekná hra. Počkajte, stopnem vás pri načítavaní. Tak nič. Už ideme zase ďalšie. Teraz ich jak šupnem. Možno z toho budú let's play vychádzať. Neviem. Počkajte, skúsim dačo. Videli ste to? Náskok! Chcem to po nich vypáliť. Baf! Nažarte sa. Buf.
A že keď niekoho dosiahneme, dostaneme boost. Okay, let's go. Da. O, pekná hra to je. Hustý. O. Mali plné nitro. Oh yeah. O, bomba, nie. Poď. Poď. Nie. Nie, ja to chcem vyhrať. Som druhý. Ach. Nie, druhý. Nie, tak to nemôže byť. Reštart. Dal som reštart. Kam byť prvý, že? Áno. No vidíte. Dobre, ideme ich rozšutiť. Takže nie je to ani ľahké. Som si to teraz overil. Iha. Dragging. Máme trojčku. Nádherná hra. Jak sa dostali predo mňa more? No, tam máš nažer sa iskriček. Aj ty? Dělali ste nás, jak nás odfajčili. Čo robí inak toto? By som rád vedel. A toto asi nikto od spoje nerobí. Hustý. No to takú ranu. Ach. Zase ty. Vyhnem vám tu vyššie. Takže posúďte potom sami, aká to je hra, že či chcete na to let's play. Bo ja ich rád budem robiť. U mňa táto hra dosť baví. Keď mám pravdu povedať. Nie. Čo? Nie, to... Je toto normálne? Posledné kolo. 8 minút a 2 závody, tak čo si? Točím tento diel. Je ako recenzia tento diel. A hneď sa pokúsim natočiť ďalší. Ktoré už bude... Ktorý už bude let's play. Takže teraz som zistil, že sa oplatí to driftovanie. Takzvané. Vidíte toto? Tu máte nitro z toho. Počkajte, teraz nitro nahodím more. Joj. Ja mám štýl. Co ty máš tu? Ešte toho sundať. Počkajte, tu im hodím. Tu sú ešte dva. Nažerte sa olovo. Nie. On má
nitro, čo? Aj tak, aha, to... Nie, som druhý. To snad nie je možné. Dobre, tak necháme to, že som druhý. Dobre, tak nazdar, dávam 10 z 10. Zatiaľ ma tu všetko baví a keď som si pozeral prehľadávanie, dá sa tu vyrobiť auto, vlastne panačik, takže s tým sa potom pohráme. Aspoň jeden diel. Takže fajn to je. Takže čaute a nezabudnite dať like a koment.